No. Takže si to kamo. Aha. No. Takže vraj máme už točiť nové video. No, už by som bol rád, ale mám tu jedného takého dosť nepohodlného človeka, ktorý stále nie je začať. Ja som myslel, že ty začínaš vždycky tie videá. No veď, ja ich začínam. A prečo si ešte nezačal? Potom už by si mal začať to video. Tak ho začníme. Dobre, zruším ťa, dobre? Prosím, nezruš ma, láska. Nie, ty ma nezruš. Nie, ty ma nevzrušuj. Čaute ľudia, moje meno je Matúš. Moje meno je Exploited. A my vás vítame v dnešnom videu, ktoré sa bude volať... Čo by bolo, keby bolo. Možno by aj niečo bolo. Nebude. Áno, je to tzv. Voľné pokračovanie našeho starého, prastarého videa, keď Peter bol ešte afektovaný a ja som bol trápny. A... Ešte nemal takú zlú priateľku. Zlomíme nohu. Išlo tam v podstate o to, že Matúš, alebo ja sme si dali otázočku, čo by si robil, keby, doplň text, sa stalo niečo, a ten druhý odpovedal, čo by robil, keby sa niečo stalo, doplň text. Poďme na to. Dávaš mi prvú otázku. Ty dávaš mne prvú otázku, lebo si host v mojom videu. Ty si host u mňa doma. Takže nikto z nás nedáva nikomu otázku. Vlastne áno. Pizza pre! Čo by si robil, keby môžeš mať mesačne normálne 10 alebo 20 miliónov pozretí na YouTube a musel by si točiť úplne hovna, úplne každú blbosť, úplne by si bol za idiota, normálne ešte väčšie hovna ako ďateľ, normálne úplne najhoršie veci by si robil, ale mal by si strašne veľa peňazí a strašne veľa pozretí. Všetky tie peniaze, ktoré som si zarobil, strápujem sa na internetu a bol by som celému svetu na posmech, tak by som ich využil na to, aby som zvrhol celý politický systém Slovenskej republiky. Všetkých by som úplne vykopol z vlády, by som tam prišiel s tankou pred parlament a smola, zvrhol by som celú vládu a nastavil by som tu lepší systém. Bez krádeží a bez mafie v systéme. A v tým by som si vlastne napravil svoju temnú minulosť na internete. Podtrapno. Bolo to dobré a ponúka sa mi otázka, kto je stanka, s ktorou by si prišiel pred parlament? Ako? Kto je stanka, s ktorou by si prišiel pred parlament? Iba, že by si prišiel so stankom. Kámo, to bol tak trápny vtip, že ty ľudia to nepochopia. Musíš vrátiť späť. Keby som tam prišiel stankou. Pred parlament. Stankou. A ja som celý čas kurva rozmýšľal, kde je tá stanka, ktorú by si prišiel pred parlament, aby ti pomohla. Čo by si robil, keby si si mohol vybrať, ako smrťou zomrieš? Akože, ako smrť by si si vybral? Asi by som si vybral, ako smrťou... Nie! Keby si môžem vybrať, ako smrťou chcem zomrieť, ano, aká by to bola smrť? Áno. Na starobu. A čo keby si už bol taký úplne starý, že by ťa iba proste by si sral na posteli? By si bol iba, že... ja chcem skápať a ty... Ešte nie si dostatočne starý. Už som spomenal na toto video. By si iba na tej posteli. Som kokor. Tak mohol som si vybrať, že chcem zomrieť na zemetrasenie gumových medvedíkov. Čo by si robil, keby kedykoľvek zaklameš, tak zostaneš o rok? Tak by som... neklam. Čo by si robil, keby máš 3 želania, ale... so žiadnym z tých želaní by si nemohol splniť nič sebe. Zmenil by som ťa na Deadpoola. Vlastne by si iba dostal rakovinu. Nie! Moje by to tak docvaklo, že... jak vznikol Deadpool. Ešte máš 2 želania. Nalož s nimi správne! Kúpil by som Ciri Lamborghini. Gini. Tomu psovi. Lamborghini. A urobil by som zo seba osobného šoféra. To nie je žiadne pre mňa, to je žiadne pre Ciri. Vítane. Ďakujem, Deadpool. Dík za tú rakovinku. Ja budem mať z toho bubble tea. Čo máš moju ponožku, kámo? Je to tvoja ponožka? To je moja ponožka. A táto druhá. Tá si tiež, ale táto je určite moja. Kámo, dosť, že keď sa u mňa odsťahovala. To je moja ponožka. No ja mám asi 3 tvoje, no.
Ja mám to Simpsona v celke. Nie! A to Simik. Čo by si robil, keby horí budova a ty môžeš zachrániť buď Ciri, alebo nejakého úplne neznámeho človeka? Koho by si zachránil? Ciri. Čo keby to bol Hitler? Vlastne hej. Čo keby tam horel Hitler? Tak jasne, že by som zachránil Ciri. Čo keby tam horel pápež? Tak by išiel do neba. Čo by si robil, keby sa zobudíš ako mama a mama sa zobudí ako ty? Nehovoríme náš bežný deň, čo by som robil v tejto danej situácii. Máš naopak normé trenky, kámo. Si si ich posral, tak si si ich otočil na druhú stranu, aby boli čisté. Ja tak robím. To už by asi bolo všetko z tohto videa a ja dúfam, že sa vám teda páčilo. Nezabudnite dať tam ten like, choďte ho tam dať a dajte aj komentár. My sme v trending videách a... Tuto je video, ktoré točil Matúš so mnou asi pred 2 týždňami, takže pozrite si aj to, keď tak, v popise môj kanál, keď nemáte odber, odber. A hlavne komentíky, lajčiky, zdieľania, nech sme trendingovaní. Pretože odbery už v tejto dobe nič neznamenajú. Lúči sa s vami Matúš a Peťko. Majte sa, fán! Fantasticky. Dobre, ideš už? Poďte. Dobre. Ja som to outro zmeškal? Celé to prekazím.